Tie rokovania boli, opakovali sa a my sme mali v máji 90 potvrdené, že bude všetko vykonané. A na potvrdenie mal prísť generál KGB na návštevu Slovenskej republiky, kde to mal teda oficiálne povedať, ale pre haváriu pri Brne neprišiel. Odtedy sa dlho skúmalo, ku komu mal prísť, tak pravda je taká, že stretnutie som robil ja, formálne mal navštíviť aj predsedu vlády a tým sa to ako bralo, že mal prísť na návštevu Milana Čiča. V médiách vynikol Čiča a ja som zostal schovaný. Ale fakt je, že ešte v tom istom roku sovietské vojska zo Slovenska odišli, uvoľnili všetky objekty v čase tak, ako mali. Už v akom boli stave, to je druhá vec, ale odišli dobrovoľne. Odišli skôr a bez vplyvu Prahy. Keď odišli, bol som znovu pozvaný na hrad a pán prezident Havel mi hovorí, jak ste to dokázal. A keď zo Slovenska odišli, tak my vám pošleme tých, ktorých máme u nás v Čechách. Tak sme sa potom museli dohovárať, že je to zbytočný krok a že nakoniec odjedu aj Čech. Ale tento vzťah sa naplnil. Prišla nová nádej, že budeme žiť bez okupačných armád. Že to bude nejaká sloboda, že tie európske krajiny budú spolupracovať. Sovietský zväz odišiel zo všetkých socialistických štátov. Tie, ktoré tvorili ten airbag vojenský, odišli dokonca aj z východného Nemecka a stiahli svoje sily dobrovoľne. Keď boli tieto rokovania, tak samozrejme, že zo západnej strany prichádzali prísľuby. Že žiadne rozširovanie na to nebude, že to väčšie aj na to bude, či sa na to nemá zrušiť a že vlastne budeme kooperovať, aj keď to bude dobré, aká bude tá spolupráca bezvadná. Má, ale neboli uzatvorené príslušné dohody v písomnej forme, boli záznamy z rokovaní, kde boli tieto vyhlásenia, najmä americkej strany, že to takto bude, ale neboli naplnené. Potom prišlo obdobie, keď sa obrúlo tak dobre, tak NATO bude najprv partnerstvo premiér, potom NATO, ale NATO bude len európsky projekt, a bude len na odrazenie agresie. Nebude moment agresie a my budeme kooperovaní a s Rusmi budeme spolupracovať.